Súdna reforma sa stala ďalším z ťažkých dedičstiev, ktoré ostalo po bývalej... Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Vládnej koalícii. Aj keď bola ministerkou len krátko, Mária Kolíková, SAS svojim zásahom do súdnictva spôsobila značný chaos. V súčasnosti sa na tlačových besedách SAS objavuje pri mikrofóne a zdanlivo zabúda na to, že množstvo súčasných problémov je výsledkom jej vlastných rozhodnutí. Poslankyňa Zuzana Plevíková v smere SSD upozorňuje, že minister spravodlivosti Boris Susko sa najprv musí zaoberať napravovaním chýb, ktoré minulá vláda zanechala. Plevíková kritizuje Kolíkovú za to, že počas svojho pôsobenia ignorovala rady odborníkov, ktorí ju varovali pred nepripravenosťou súdnej mapy. Sudcovia sami poukazujú na to, že reforma priniesla len zmetok, zbytočné prieťahy a predlženie súdnych procesov. Na stretnutí združenia sudcov Slovenska sa objavili sťažnosti na to, že nová organizácia práce len zhoršila podmienky pre občanov a zamestnancov súdov. Nesystémové zmeny navyše znamenali, že mnohí sudcovia teraz musia dochádzať desiatky kilometrov na nové pracoviská, čo zvyšuje záťaž na ich produktívny čas. Keď tieto obavy poslanci a odborníci viackrát pripomínali, Kolíková ich obvinila z nepravdy a tvrdo obhajovala svoju reformu. V praxi však, ako upozorňuje Plevíková, súdy čelia denným problémom, ktoré ukazujú, že reforma bola nepripravená a realizovaná bez skutočného pochopenia potrieb justície. Na poslednej tlačovke Kolíková obhajovala svoje kroky a kritizovala novelu trestného zákona, pričom podľa Plevíkovej nepriznáva vlastné chyby a namiesto toho nadalej obvinuje tých, ktorí si dovolili pochybovať o správnosti jej krokov. Nezabudnite kliknúť na like, odoberať a zapnúť zvonček, aby ste nezmeškali žiadne novinky. Pre viac exkluzívneho obsahu sa pripojte k nášmu členstvu a užite si ďalšie videá. Ďakujeme, že nás sledujete, pozrite sa aj na ďalšie zaujímavé videá.